pokoja. Dobro, nedeľou dobrého pastiera sme ukončili týždeň modlite po duchovné povolania, ale to neznamená, že teraz túto tému zmietneme zo stola a bude ticho, preto séria týchto krátkych videí. V kresťanstve rozlišujeme povolanie do manželstva a povolanie ku kňazstvu alebo k zasvetenému životu. Hoci v poslednom čase je čoraz viac ľudí, ktorí nežijú ani v manželstve, ani ako kňazi alebo reholníci, reholničky, ak nežijú len pre seba, ale slúžia druhým, tak aj toto môže byť povolaním. Každé povolanie je svojím spôsobom duchovné, lebo nám ho dáva Pán Boh. Pozná nás, pozná naše dary a vie, ako najlepšie prejsť týmto životom. Ale ak teda sa modlíme o nové duchovné povolania, tak tým máme na mysli kňazstvo a zasvetený život reholníkov, reholničky. Ak sa vám teda nefér, že cirkev propaguje len túto cestu, tak vedzte, že pápež František na slávnosť svätého Jozefa vyhlásil aj rok rodiny. Takže aj na manželstve cirkvi záleží.